Tak a zdar Boh priatelia, vítam vás konečne u nového videjka. Ako som spomenul v predošlom videjku, v predošlom vyjadrení, tak odišiel som vlastne z mesta, kúpil som chatu, ktorú prerábam na celoročné bývanie. Práce po skoro 2 mesiacoch už konečne finišujú, mám všetko hotové už na takých 70%. Ako som ukazoval tú spodnú časť, kde som vtedy kopal, tak si dáme teraz taký náhľad, ako to tam vyzerá teraz. Momentálne pracujem na podkrovnej izbe, ktorú už takisto dokončujem. Plecháč na pozemku, to je vlastne dielňa, tá už je kompletne vybavená, zariadená. Čakáme ešte skopanie pozemku, keďže chcem parkovať dnuka vo dvore. Potrebujem mať miesto pre opravu auta, keďže si auto servisujem sám. Brána už tam leží, kopať som začal, potrebujem skopať také 2 metre úplne do roviny, aby sa brána dala otvoriť a nezasahovala do cesty. Ďalej zrovnať pozemok zhruba v dĺžke tých 6 metrov. Pravdepodobne tu príde bager, pokiaľ to dovtedy nestihnem vykopať sám. No a čo sa týka akcie, tak aby som to priblížil, o čo tam vlastne išlo, o akú štôľňu sa jedná a tak ďalej a tak ďalej. Tak túto štôľňu sme preskúmali už dávnejšie. Môžete si ju pozrieť vo videu Starodávne mravenisko pod horou, sa to volá, tuším, áno. V tejto lokalite vlastne je to priamo v Košiciach, nebudem presne konkretizovať kde. Rozvoj banskej činnosti nastal od polovice 16. storočia v tejto lokalite na základe kodexu cisára Maximiliana II. Z roku 1565. To naznačujú aj vlastne dobývky, nie dobývky, ale pingy, pingové polia, ktoré sú vlastne v tejto lokalite roztrúsené. Intenzívna banícka činnosť nastala na podnet mešťanov Jána Klocka a jeho bratranca. Od roku 1850, kedy v Myslave otvorili železiareň a hutu svätého Jána. Táto štôľňa je veľmi rozsiahla, je to najväčšia štôľňa v tejto lokalite. Ostatné podľa haldy sú také menšie. Štôľňa je veľmi zachovalá. Dávnejšie sme preskúmali vyšší horizont, kde sa dalo dostať cez dobývacie priestory. A tento vyšší horizont bol kompletne vykresaný. Tam je to proste krásna kresanica. Krásne sa ťahne pozdĺž tej hlavnej chodby, ktorá bola pravdepodobne takisto vykresaná, ale neskôr bola rozšírená. Takisto dávnejšie sme sa dostali až na koniec štôlne, kde sme našli vertikálny komín, kde sme si vlastne postavili cestu, taký provizorný rebrík smerom hore do vyššieho horizontu, kde to bolo takisto krásne vykresané a ostala nám v podstate jedna nepreskúmaná chodba alebo dobývka smerom dole, ktorá bola kompletne zaplavená. Takže my sme sa teraz rozhodli s podvodným dronom, s ponorkou sa tam dostať. Bolo to veľmi náročné, keďže to muselo zostať všetko v suchu. Potrebná výbava a dostať sa na samotné miesto s touto technikou bolo náročné, ale stálo to za to. Škoda, že som nezapol nahrávanie obrazovky, kde by sme videli aj údaje. Tak poviem iba tak, že dobývka táto mala zhruba tých 12 metrov a bola kompletne zachovala. Proste všetko v pôvodnom stave. Tak ako to tam nechali, takto sa to potom aj zaplavilo a krásna výdreva, krásne páženie, všetko z dreva, proste bol to úžas. Dostali sme sa úplne až na koniec tejto dobývky k čelbe a bola to paráda, no. Aspoň z môjho pohľadu, tak poďme sa pozrieť na to a dúfam, že sa vám bude videjko páčiť. Zdar Boh. Nachádzame sa na mieste, potrebná výbavička, je tam voda po krk, takže neopren je nevyhnutnosť. Neoprenové ponožky, topánky, kukly, detektor takisto. Prievan tam je, to pamätám ešte z minula, až úplne vzadu. Tamto hore na kopci, po vrchole kopca sa ťahnú také pingy a prepadliny. To si dáme teraz taký náhľad. Sú to vlastne povrchové pingy, takto sa začalo ťažiť. Vysvetloval som to aj v predošlých videách.
A niektoré z nich sú aj prepadliny, keďže zo spodu ako kradli, sa hovorí, že kradli, tak sa to na povrchu prepadávalo a vznikali takéto povrchové prejavy. Takisto som si zabezpečil nepremokavý vak, keďže dron, keď nie je zapojený, tak nie je vodotesný. Takisto ovládač, samotný ovládač nie je vodotesný. A bude tam jeden taký kritický úsek, kedy budeme mať nad hladinou iba hlavu. Tak sme tu. V komore tu majú party. No, komáriky. Dobre. No, tu už to bude o dosť lepšie. Paráda. Tam ďalej ešte budú dobivky smerom doľava hore. Tie sme preskúmali všetky. A tie dobivky boli vykresané. Tam hore krásne, to si dáme teraz taký ústrižok do videa. Krásne záseky, proste celé vykresané dutiny. Niečo neuveriteľné. Ale jeden odborník by sa našiel, ktorý by povedal, že sa vôbec nejedná o kresanicu. Koľko musí nejaký komentátor? Táto hlavná chodba takisto musela byť vykresaná, ale neskôr bola strieľaná, bola rozšírená. Niektoré štôlne takto boli robené, že najprv to bola kresanica a potom sa rozširovali modernejším spôsobom ťažby. Máme tiež takisto meď. Ja tiež nie som vôbec žiadny odborník, som úplný laik. Takže takéto niektoré výrazy, keď používam, tak sú úplne len také strohé. Počkaj, tu je jedna z nich. Tu je jedna z ich dobývok. My sme sa šverali až tam hore. Úplne hore sme vyšli a tam vlastne boli ďalšie chodby. Tam ako keby vznikol ďalší vyšší horizont. Wow. Myslím, že tu sme išli a potom ešte do jednej tam. Tam normálne hore vidieš a tam sú potom ďalšie chodby, vyšší horizont a tam to je celé vykresané. Tam je to... Ďalšia sieť chodív, hej? Hej, vyšší horizont. Tam je to krásne proste, to... Bolo to tam náročné sa vyštarať. Bolo. A dosť. Bezpečné. Aha, takže toto je aragonit. A tu dokonca tu. Čo ani vtedy som si tiež nevšimol. Vznikli aragonitové železné kvety. Wow. Toto je inak veľmi pekný úkaz. Bývajú aj väčšie, o dosť väčšie. Ale proste sú tu. Ešte som si vtedy vôbec nevšimol, že aragonit tu je vlastne. Pekné sú. Tu je taká prímes do zelená. S prímesou... Vtedy ste boli veľmi ohromení tu tým. Prímesou medí. Teraz už si to prešlo, tak máš časť všimnúť detaily. No, to je pravda. No, tu je jedna z tých dobývok, čo sme boli vtedy hore tiež. Tu je to trošku také na úzko. Tak trošku na úzko to tu je. No, hej, tu sme boli vtedy hore. Tam takisto je vyšší horizont. Tam hore, keď vidieš, tak idú chodby takto ďalej pozdĺž chodby. Nádhera. Ale to sa dalo dostať len stade, nie? No hej, oni tu vlastne z tejto hlavnej chodby začali raziť dobývku hore. Dobre. Lebo vyššie nie sú žiadne ústia. Toto je jediné ústie tu. No, za chvíľu prídeme k tej zaplavenej chodbe a tam musíme byť opatrní v tom, že nemôžeme zamútiť vodu. Lebo potom dron bude slepý. Nebudem vidieť, že kde idem. Hej. Veľmi opatrne tam budeme našľapovať, aby sme nezamútili tú vodu.
Tu je tiež jedna dobývka, tu je druhá. To čo je tu na to? To je zo sebou tak neukladané. To je z tej dobývky tiež. Tu bol niekedy vytvorený z tej hlušiny múr. Vidíš, aj tu, aj po tejto strane bol. Že tu sa to zhora potom zosypalo. Tu tiež opatrne na toto tu na nešľapať vôbec. Že by sa to nespustilo, jak lavína. Na tú ľavú stranu. No, dobre, Paťo, tu je to. Takže teraz vieš, čo zrobíme? Tu prejdeme cez tú vodu veľmi opatrne, hej. Dobre. Žiadne výrenie, žiadne... Proste nič, úplne, že by sa čo najmenej zamutila voda. Tu na normálne vidno, že tu boli aj schody. A tu bude krásne priezračná voda. Normálne vidím ešte takých 6 metrov ďalej. To bude paráda. Samozrejme, ponorka to trošku rozvíri, ale nič hrozné, ďalej to už bude OK. Dobre, tu už nie je voda. Poď tu, Paťo, tam poď dopredu. No, čo pamätám, tak tu bolo oveľa viacej vody. Voda bola v podstate až aj tento tu na úsek bol celý zaplavený až niekde po tade. A normálne schody tam sú, takže to bude paráda tam nazrieť. Ideme pripraviť ponorku. Toto je najhoršie v takýchto miestach, že máš veľmi málo priestoru na takú manipuláciu s tým. Všetko si tu rozložiť. Tak o hodinu neskôr sa nám podarilo rozuzliť 200 metrový kábel. To, neviem, tie nadávky, čo som tu použil, to do videa by som nemohol dať. Po poslednej akcii som ho nechal pekne domotaný a potom už nebol čas ho rozmotať. No konečne sa mi podarilo spojiť. No, tu bude sa nie kábel, tak ťahať. Môžeš mi ho tu, hej, pomaly dávať. Aj ten bubon tu daj. Bližšie. Tam, hej, dobre. OK. Už ho treba dať tu do vody, tak počkaj. Dúfam, že sa nezamotá. Dobre. Idem tam pomaly, že by sa nemutila voda už.